Tlaky od centrály, diktovanie podmienok, školenia cez víkendy. Vidíš sa v tom aj ty? Prečo my? Sme najväčší digitálny maklér. Máme silnú značku. Klienti sú tvoji a nepatria tvojim šéfom. V bankách a poisťovniach patríme medzi top partnerov. A čo je na tom najlepšie? Pracuješ rovnako, ale za viacej peňazí. Podnikáš podľa svojich vlastných predstav a pravidiel. U nás budeš efektívnejší a popri práci budeš mať čas na rodinu a na svoje záľuby. Máme najsilnejšiu centrálu na trhu. Tým, ktorý tvorí vyše 70 ľudí a pomôže ti dosiahnuť tvoje ciele. Na všetky oblasti máme expertov, ktorí sú vám neustále k dispozícii. Efektívne spracovanie produkcie a generovanie reportov zabezpečuje náš spoľahlivý back office. IT oddelenie neustále vyvíja nové nástroje, porovnávače, kalkulačky a ďalšie pomôcky, ktoré vám uľahčujú prácu. Provízie vyplácame 2-krát mesačne a máme transparentné jednoduché podmienky. Pomôžeme ti zviditeľniť sa, obrandujeme kanceláriu a naučíme ťa, ako mať skvelý business profil na sociálnych sieťach. Naša HR ti pomôže s prechodom do nášho broker poolu, zabezpečí všetky potrebné registrácie a prístupy. Máme silnú podporu obchodu. Marek Čapela je tu pre teba už od úplného začiatku. Neustále vyvíjame nové nástroje, ktoré vám uľahčia prácu. Naše call centrum vám pomôže so servisom klientov. Nie si náš zamestnanec ani podriadený, si náš rovnocenný partner. V Opingu robíme biznis férovo, moderne, slobodne a rovnako pristupujeme k našim sprostredkovateľom aj klientom. Správny smer je len jeden. Pridaj sa k nám aj ty.